4. A teraz tu máme také chillové video o Poped Hokej 2015. To je rok, kedy som sa narodil. No nic. Gól. Sixa, tak ostane ani nic. Dneska som na divadle, hovoril som všetkým, že ak je to trapné, keď to tam začali vykričovať, ja to teraz poviem. O nic. Michsáko, potrebuješ nosiť helmu, aby si skryl tú svoju plešku, že? Ja nechci v srandu. To sa už prvé. No tak ja si počkám, aha. Ja potom taký trik, kde sa neoberú. A to musím... Teraz kde neoberú. Takým k ním neprídeš. Ale bez toho by sme tu... Preto sme tu není. A sme tu preto, aby sme hrali hokej, takže... Gól! Neskutočný gól! No. Takže teraz budem taký ľudia chillový youtuber, lebo nechcem byť moc akože taký prehypovaný, aký som bol kedy, že čaute ľudia, dneska je tu Flaner 1, 2, 3, ja nechcem byť na spôsob búchala, alebo tak proste nechcem byť tak trapný cringe, tak. A preto ja natáčam, že mám pretočených tak 3 videí, na ktorých majú ledva počuť, lebo tam je tak hlasná hudba, že to je až neuveriteľné. Takže teraz sa v tomto videu ospravedlňujem za zvuk týchto videí, lebo ten zvuk je fakt v tých hrách neskutočný. A nemám to jak zmeniť. Ja si zmenším zvuk síce v tejto hre, napríklad teraz nič nepočujem, a vy počujete tie zvuky, chápete? Ja ich nepočujem, a vy počujete tie zvuky tých hokejiek a tak ďalej. Bože, Norsko, hlúpej, píšem. Ňau. Není. Si robíš reálne zo mňa prdel. OK. Dobre, sme tu späť, hej. Akože sa nič nestalo. Prepni to do späť, hej. Takže už som tu hneď, pokračujem ďalej, hej, ideme. Tiež máte radi tému reklamy? Sa vás takto spýtam, lebo ja tému reklamy nenávidím. Prejde mi 1-minútová reklama. Potom sa mi tam dá ďalšia reklama o tom, že nakupujte v tému a budete bilionár. Potom mi tam dá ďalšia reklama, že predávame 100 kuponov. Hneď 3 reklamy naraz. A to je v jednej reklame veľkej. Potom ešte predávame hrnce. Že predávame toto, 4 reklamy a to mi dohromady zabere 5 minút. Ja nenávidím tému reklamy. Jej, gól! Áno, gól! Obrovská šanca. Gól! Ja to budem teraz tak komentovať, hej. Predstavte si to, že tu je skutočne hokej, hej. Teraz obrovská šanca, predstavte gól! A teraz danský rači, brankár Dánov, teraz ide Tatar do samostatného nájazdu, gól, 7-1 pre Slovákov. Teraz ešte obrovská šanca pre Slovákov a bohužiaľ to nestihli, ale je to 7-1. Druhý deň, daj si siestu, chrumkavé obláky v čokoláde, chutia. Sme tu späť, OK. Posledný zápas proti Rakúsku, to bude také pohodové. Teraz Rakúšania mali strelu na bránu, skúsi to Marek Hrivik a gól! Je to gól! Gól! 3-0 hneď zo začiatku! Aha, a moja taktika roka nevyšla. No, nie. Obrovská šanca teraz pre Slovensko. Teraz Slovensko, gól! Obrovská šanca, nič. Čiže tam ide Petr Cehlárik, gól! Asistencia Slavkovského. Šanca, Erik Černák, bohužiaľ nič.
Ešte Pospíšil môže mať strelu, ale nestíha. 5-0 vyhrali sme. Prosím, nemučte ma, prosím, reklamy. Teraz sa robím proti Nemecku. Dobre, vám poviem takto. Kto si myslíte, že vyhrá majstrovstvá sveta? Deň, čo to natáčam, tak hrá Česko. Neviem, či už to stihli dohrať. Tak môžete napísať do komentárov výsledok, a to je jedno. Už sa budem aj tak kúkať. Kto si myslíte, že bude majster? A myslíte, že Slovensko postupí aspoň do štvrťfinále? Lebo ja si to myslím, že postupíme do štvrťfinále, ale tam zase zafacujeme Kanadu. Alebo kohokoľvek, proste silného. Takže tak. Ale tak vás Kanadu nemôžeme schytať. Ja som dement, však to je našej skupine. Môj. Ňau, motorka. Prosím. Ja som dement. Toto netrafiť je... To chce odvahu. Obrovská šanca. Aspoň som to vynahradil. Gól. Dobre, ja Máte pocit, že vám ujíždí vlak? Že na vás všechno padá? Nastupte si a přidejte se k milionům Ten typek ti povedal, tak to som bol ja, keď som videl tú reklamu. Toto sú zmenšené verzie človeka, hej, v hre. Ale pre človeka to neplatí. A volá sa Bige. Preto neplatí táto výška, ale pre neho je to normálne takáto výška. Ale má 110 cm, alebo 111, alebo koľko. Prosím, gól, 1-1 proti Česku. Jak ste tu nejakí Češi, tak môžete napísať do komentároch, koľko proste tak. A môžete napísať, že proste, že Češi. A dúfam, že Češi ma majú radi, lebo ja Čechov mám veľmi, veľmi rád. Zajtra idem do Česka hrať. Takže tak. No, poď sem. Takže dúfam, že mi dáte like a odber. Až prehrávam 3-1, lebo som neschopné prasa. A to sa asi nezmení, lebo som úplne neschopný. Prosím. Gól! 3-3! No, prezi. No. Nie. No. Strašne napína... No, nie je to napínavé obrazovok, ale pre mňa je to napínavé, lebo ja mám v tejto hre gól! Je nádherné, konečne. Ideme ďalej. Sorry, nie som nejaký editor, needitujem videa, lebo to absolútne neviem, takže tieto reklamy si musíte proste pozrieť. Dánsko je vo finále, to som myslel prvýkrát. Potom si ešte pozrieme moje štatistiky a uvidíš. Napoj, Dáni sú slabí ako noj. Bože, nie. To si robíš. Ale ja vám poviem takú story time. Dneska sme dostali v škole proste jablko, hej. No tak zo srandy, proste zobral som si jablko. A čo som môžu? Potom, keď som bol na konci toho jablka, posledný môj hryz, viete aký? Ja som sa skoro udusel. Kamarát ma tam oživoval. Čo? Prečo nie? Teraz sme tu prišli pred chvíľkou. Doteraz sme hrali slepú babu. Lebo natáčame video, vieš? Ja nenatáčam. Ja som teraz dotočil. A ja si len tak hrám. Práve. Ľudia, prepáčte. Nie, prosím! Fúha, dobre. Dlhý deň, daj si siestu. Chrumkavé oblátky v čokoláde. Sorry, no, len 51 gólov, tak to je slabota. Tu máte moje štatistiky. 4 titulov, 2 strieborné, 1 bronzový, 493 hier, 473 vier, takže strátil som bod len u 20 za
v 20 zápasoch som nevyhral, čo je skoro z 500 zápasoch veľmi dobrá bilancia. 2782 gólov, 990 gólov som dostal, toto neviem čo znamená ani toto. Môžete sa ešte kúknúť, že za koho všetko mám tituly. Takže za Kanadu mám 2, za Rusko mám 1, Bielorusko 1, Česko 1, Fínsko 1, Francúzsko 1, Slovensko neviem koľko, to ich mám veľa. Takže napíšte do komentárov, že chceme hokej 2. Hej. A potom napíšte, keby ste chceli, tak napíšte, koho by som asi mal na budúce zobrať. Takže ja sa lúčim a čaute. A dajte like a odber. Čau.